Ešte, aha. A ešte raz. Dúfam, že to nahráva. No neviem, postav sa a zatancuj mi. Tamarka mi zatancovala ale sa mi to kazí. Tamarka mi zatancovala a zaspievala. A povedala mi básničku. Tak. Neviem. Tak ahoj. Čo povieš? Ahoj. Ahoj, iba. Vidíš, Tamarka, počkaj, ale ja musím si takto čupnúť, aby som vás zobrala. No ale ja som ťa chcela k tým tvojim narodeninám nafilmovať. To Matúško. Už som ťa, no, už tie krásne šatôčky tvoje som vyfotil. Že to je úplný toho trúhlik a potom on sa dojde a ty tu už plašená si tu odbehovala párkrát všelikáďa.